Sergej. A čo chceš? Kam išla Petra s tým fízlom? Či toto? Toto čo je za hajzla? Odkedy sem prišiel, tak sa chová, ako keby mu to tu celé patrilo. A už nám leza aj do kapusty. Dobre, počkaj, ona nie je ani tvoja, ani moja. No to nie, ale keď s tým dačo nespravíme, tak bude jeho. Ale čo je blbá? Neverím, že by sa dala dokopy s fízlom. Možno... Čo ty vieš, možno z neho len ťaha nejaké informácie. Hej, že by? No tak ja len na sekundu, chápeš? Na sekundu si odbehnem do skladu a ten smrad ju zbalil a zobral preč. Asi ju išiel odprevadiť domov. A čo ty si pristal z Marsu? Odkedy prišla z mesta, je úplne iná. Mesto každú jednu zmení. To, keď na ne nedávaš pozor, tak sa nechajú zblznúť bar s jakým chumajom. Dobre, nemúdruj toľko, načapuj mi. Hej, veď je čas. Aby sme mu konečne dali príučku, ne? Veď my dvaja sme tu najsilnejší, no tak spojme síly. A počekáme si ho, kuštičko ho naklepeme a hneď potom bude slušnejší. Fizla chceš byť? Hm? Šibeti? Mám kukly! Zoberieme z motora. Dobre, Sergej, kašli na nich. Poď, pozývam ťa. Nie, ja idem za nimi. Sergej, neblbni! A tebe je jedno, že ju bali? Toto chceš? Jasné, že mi ide na nervy. Ale nebudeme predsa za nimi chodiť ako malí chlapci, zakrádať sa. To je trápne. Ty si trápny. Kto má dávať pozor na naše ženy? Ha? My! A keď sa im dá čo stane, kto bude vinovatý? My!